dneska večer ako prvý raz v tomto novom roku v Dome Božom, z milosti Božej. Ja to považujem za veľkú milosť Božiu byť v Dome Božom. Ja som si cenil aj vážil aj pokojné chvíle, keď boli možnosti, snažil som sa, keľko som god mohol byť na službe Božej, lebo som sa dobre mal na Božej službe. A kde sa môže mať človek najlepšie, ak nie u nôh Ježiša Krista? Je to milosť Božia, že sme dneska na tomto mieste poznovu, že nám je umožnenú, aby sme sa znovu, ak aj nie všetci spolu, aby sme sa priblížili svojemu Bohu a mali s ním obecenstvo a tešili sa v jeho milosti, moji drahí. Mojím prianím je pre všetkých vás, ktorí ste tu nám, aj tí, ktorí budú počúvať tieto služby, aby skutočne ste boli požehnaní v celom vašom živote, vo všetkých veciach, lebo Boh je Boh každého požehnania. A prajem vám slova, ktoré povedal apoštol Pavel. Milosť Pána Ježiša Krista, láska Božia a účastenstvo Svätého Ducha nech je so všetkými vami i nami i so mnou. Milosť Pána Ježiša Krista, láska Božia a účastenstvo Svätého Ducha nech je so všetkými veriacimi s ľudom Božím, ktorí milujú príchod Ježiša Krista, ktorí otvárajú svoje srdce pre Neho. Viete, bez Božej milosti sme ničím. Apoštol jasne hovorí v svojich slovách, všetko, čo som, z milosti Božej som. Z milosti Božej stojím pred vami, ďaká Bohu pri dobrom zdraví. Aj vás hľadím ako zdraví v Kristu Ježišovi. Boh je ten, ktorý dáva život aj zdravia. Boh je ten, ktorý nás obkružuje milosťou svojou. On je ten, ktorý povedal, budem s vami do skorania sveta. Vás neopustím, ani vás nezanechám. Koho sa držať? Ak nie Krista Ježiša, lebo len on povedal, že bude s nami do skorania sveta. To človek nemôže povedať, lebo je krátkeho trvania a je dočasný. A každý sa pominie, kedy menej, kedy viac. Ale Ježiš povedal, budem s vami do skorania sveta. To teší moje srdce, verím, že aj vaše. Že je jeden, ktorý zasľúbil, že bude s námi, ktorého sa môžeme držať, je mu verný byť, jeho milovať nado všetky veci, lebo on je hodný toho, aby sme ho milovali celým svojim srdcom. Láska Božia nie je v našich srdciach, to apoštol Pavel prial veriacim ľudu Božiemu. Láska Kristova, ktorá nás viaže do jednoty, aby sme boli požehnaní, lebo bez jednoty nie je to požehnania. Účastenstvo Svätého Ducha, aby bolo prítomné každom srdci, aby každé srdce bolo vyplnené mocou Svätého Ducha, moji drahí, aby sme tak očakávali Krista Ježiša, ktorý čoskoro príde a zjaví sa. Povedal, aj hľa, prídem rýchle, drž to, čo máš, aby nikto nezol tvoje koruny. Ježiš prichádza. On čoskoro príde a zjaví sa. A preto vďaka mu, že môžeme v Neho veriť, v Neho dúfať a v ňom nádej skladať. On je naša nádej, naše vykúpenie. On je pre nás všetko, moji drahí. Ďakujem Pánovi, že On skutočne je ten, ktorý nás zapečatil Svätým Duchom za deň vykúpenia. Lebo vraví jedna pieseň, ktorú už teraz nespievame, ale ja ju pamätám, že som bol kedy spievala. A ktorej slova zniejú skrátka jednou verši. Len Duch Svatý bránu otvára. A preto je vo veľkej vážnosti byť vyplnený mocou z výsosti. Účastenstvo Svätého Ducha nie je so všetkými nami. Hľadajme tých vecí, ak ich nemáme. Boh je mocný, aby vyplnil každé srdce mocou z výsosti, aby sme boli pod vedením Ducha Jeho stále kráčujúci. Aby sme sa na svet neohliadali, ale aby sme zreteľ viery mali obrátený hore k nebesiam. Na Krista Ježiša. Naša zreteľ tak je obrátená k nemu, moji drahí. Ako to hovorí cez proroka Izajáša, kde hovorí, obráťte svoju zreteľ ku mne,
všetky končiny zeme, aby ste boli spasení. Aleluja. Zrieteľ viery naše, nie toto oko telesnú, ale zrieteľ našej viery, aby bol obráčený k nebesiam na Krista, ktorý môže pomôcť tebe aj mne, ktorý môže ochraniť teba aj mňa, ktorý môže požehnať teba aj mňa, ktorý môže uzdraviť teba aj mňa, ktorý môže všetko učiniť, ale očakáva od nás, aby sme sa vierou vinuli k nemu, až k trónu jeho milosti. Očakávali pomoc od neho, lebo inde ju nemôžeme nájsť. Preto vďaka nášmu pánovi, moji drahí, že sme dome Božom. Sú to moje priania, ako aj apoštol Pavel, ktorý ich dal, ja prenášam na vás. Milosť Ježiša Krista, láska Božia, účastenstvo Svätého Ducha nie je so všetkými nami. Aby sme tej milosti Božej trvali a z Krista sa neskúšteli, aby sme od Neho neodchádzali, ale aby sme práve, ako On povedal, zostanete vo mne, aby sme v ňom zostávali, lebo On je život večný. Halelúja. Dobré byť v dome Božom, pred tvárou Ježiša Krista. Sme v posledných časoch, sme svedkovia toho, že na každý deň sa plní Božie slovo, ktoré je pravdivé, hodnoverné, hodno každého prijatia. Ježiš jasne povedal, nebo a zem pominie, ale moje slovo nikdy nepominie. A preto držme sa Božieho slova. Držme sa Ježiša Krista, lebo to je slovo našeho spasiteľa, našeho pána, ktorý nás miluje. A budeme čítať hlavný text Božieho slova, ktoré zapísal Peter v svojom prvom liste, 4. kapitoli. 1. Petrova, 4. kapitola, od 7. veršika a následovne. Mene pána Ježiša Krista. A všetkému sa priblížil koniec. Teda buďte rozumní a triezvi modlitbám, ale predovšetkým majte vremu lásku navzájom naproti sebe, lebo láska prikrýva množstvo hriechov. Telko sme čítali Božie slovo. Všetkému sa približuje koniec. Sme svedkovia toho, keď vidíme, že sa plní Božie slovo, že naozaj všetkému sa približuje koniec. Učeníci sa jednou príležitosťou pýtali pána, čo sa bude diať pred jeho príchodom. My to dobre vieme, sme veľa raz počuli. A pán im o tých veciach rozprával, budete slýchať o vojnách. Bude hlad, bude mor, bude zemetrasenia miestami. Ale vy sa nestrachujte, hovorí pán, učeníkom svojim v tom čase. Dneska hovorí mne aj tebe, pán, aby sme sa nestrachovali, pretože povedal on, že bude s nami do skonania sveta. Ak sa aj počujú o vojnách, kýri o vojnách, ak aj je hladomor zemetrasenia miestami, ale ľudu Božímu pán zadáva slovo, ale vy sa nestrachujte, lebo to všetko tak musí byť. Prečo? Pre bezbožnosti a hriechy a nepravosti ľudské na zemi tejtoka. Nie pre spravodlivosť človeka, ale pre bezbožnosti ľudské, ktoré sa dejú na tomto svete. Všetkému sa približuje koniec. Deň čo deň sa slovo Božie vyplňa pred našimi očami. Počujeme to na rôzne spôsoby, moji drahí. Dneska vieme, že môžeme počuť v krátkej chvíli, čo sa deje po celej tvári zeme. A Boh vie o všetkom a nič. Nie je mimo toho, aby Boh nevedel, moji drahí. Nejde vám kontrole Božej. Všetko je to aj s dopuštením Božím. A všetko je to riadením Božím, moji drahí. Všetko tak musí byť, Ježiš povedal. Ale to ma teší jedno slovo pánovo, ktorý povedal, ale vy sa nestrachujte. Lebo ja som s vami do skonania sveta, moji drahí. Či môžeme to vierou prijať? Ako by pán nebol s nami, keď nebesie pre nás opustil, keď pre nás trpel a zomrel, slavne z mŕtvych stál, vyviedol život na svetlo, nesmrteľnú skrze evanjelium, aby sme mali život Kristu Ježišovi v našom pánovi. Len v ňom je život, on je ten pravdivý Boh aj život večný. Kristus Ježiš, tvoj môj spasiteľ, ktorý nás miluje a chce byť s nami a chce nás pripraviť pre slávny jeho deň, ktorý sa čoskoro zjaviť má. Ešte málo, veľmi maličko, a ten, ktorý má prísť, príde, nebude meškať. Mnohí ľudia zameškajú, mnohí ľudia aj veria, že Boh je. Ale to, čo Boh žiada, Bohu neveria. Veria Bohu, ale veriť, že sa na čím
pokajať a pokrstiť na jeho meno a byť vyplnený mocou z výsosti, za tým ľudia nejdu. Idú len povoľakia, verie, že Boh je, voľaká sila je, ale to, čo Boh žiada, to nie je to dôkaz v ich živote, že oni naozaj veria Bohu. Veriť Boha a veriť Bohu sú to dva pojmy. My dneska veríme Bohu, jeho slovu, ktoré zanal nám, cez ktoré nás učí, aby sme poznávali, ako máme žiť na tomto svete, aby sme sa uzerali v Božom slove, poznávali stav svojho života, lebo ono je zrkalo pre náš duchovný život, aby sme poznávali seba v Božom slove, ako stojíme pred tvárou Ježiša Krista, či sme naozaj ľúbi jemu, či sa zaľúbujeme jemu životom svojim. Moji drahí, vďaka nášmu Pánovi za slovo, ktoré nám zanahal, ktoré nás teší. Aj keď sa všetkému približuje koniec, my vieme, že nás lepší život očakáva. Tu na zemi tieto rôzne trápenia, sú aj nemoci, sú rôzne veci, ktoré zapríčenia, aby slzy prišli do našich očí, moji drahí. Ale jedno nás teší, že Pán čoskoro príde a zjaví sa, aby zobral svoju cirkev k sebe. O, aké katastrofy potom len budú, keď si Pán svoju cirkev zoberie k sebe. Čo len potom bude, keď ostane bezbožný svet, moji drahí. Ja by som nechcel zostať na tejto zemi. Ja chcem byť u Pána, verím, že aj vy chcete. Nech by nám Pán pomohol, aby sme trvali jeho milosti a boli jemu verní, aby sme od neho neodchádzali, ale aby sme sa čoraz bližšie k nemu blížili, lebo on povedal, priblížte sa ku mne, ja sa k vám priblížim. To je jeho vôľa, aby sme sa k nemu blížili i v svojich domách, i kdekoľvek sme, aby srdce naše bolo obrátené k nemu. Naša myšlienka, aby bola obrátená k nemu, aj keď sa prebudíš v noci. Aj keď sme v noci prebudení, naša myšlienka, aby zalietala k živému Bohu. Naše prosby a modlitby, aby sme sa modlili jeden za druhých, za všetkých bratov na celej tvári zeme. To je naša povinnosť, aby sme sa modlili, aby nás Boh udržal milosť jeho, jemu verne aj poslušných. Aby sme očakávali jeho slávny príchod, hotovosti a pripravení. Aby sme príchod jeho neboli zahambení. On má dobrú myšlienku o nás, aby nám dal šťastnú budúcnosť. Ak chceme uchvátiť šťastnú budúcnosť, je potrebné zostať Bohu verný až do konca života. Lebo Pán povedal, kto zotrvá až do konca, bude spasený. Či naši volia čo viacej dosiahnuť ako spasenia svojej duši. Čo koštuje, čokoľvek na tomto svete, ako vidíme, toto posledné zemetrasenie, fiasky som tam nevidel, to je strašno. Okamžení, všetko sa zosype. Ľudia, vypadne z rúk všetko ľuďom, moji drahí. A čo potom? Jedno je potrebné držať sa Boha, byť jemu verný a poslušný a zostávať v ňom, lebo to je jeho vôľa, aby sme naozaj jemu verní boli a počúvali na hlas slova jeho. Teda buďte rozumní a triezvi k modlitbám. To je Božia vôľa, aby sme boli rozumné, múdri, triezvi k modlitbám. A hovorí apoštol Pavel Filipanom 4, 6. O nič sa nestarajte, ale vo všetkom modlitbou a prosbou s ďakovaním nech sa oznamujú vaše žiadosti Bohu. Tak sa oznamujú vaše žiadosti Boha, potom ja pokoj Boží, ktorý prevyšuje rozum, bude strážiť vaše srdce a vaše mysli Kristu Ježišovi. Pokoj Boží prevyšuje rozum ľudský. To sme si pripomínali aj nazad mnoho razy. Ako mal pokoj Peter, keď bol žalári. Po ľudsky nejako nemohol sa vymaniť z toho. Ale Boh je Bohom nad všetky, moji drahí. Cirkev sa za neho modlila a bol vyslobodený Peter, lebo sa cirkev za neho modlila a bol vyvedený zo žalára a to bolo dielo Božie, moji drahí. Ale sa cirkev modlila za neho. A teda vraví, aby sme skutočne o nich sa nestarali, ale vo všetkom modlitbou a prosbou s ďakovaním, aby sa oznamovali naše žiadosti Bohu, aby sme sa modlívali Bohu v každom čase. Vždycky sa slúši modliť, vraví slovo Božie. Vždycky sa radujte, neprestajte sa modlite, vo všetkom ďakujte, lebo to je vôľa Božia v Kristu Ježišovi, čo do vás. Moji drahí bratia a sestry, držme sa svojho Pána a nebudeme sklamaní, pretože On nás nesklame. On je neklamný Boh, On zasľúbil a povedal,
že dá život večný tým, ktorí zostanú jemu verní až do konca života. A to je môjim prianím, aby sme všetci my zostali jemu verní, aby sme sa ho nespúšťali, ale aby sme až do konca života svojho držali sa Pána a jemu verní boli a potom aj šťastní budeme v jeho slávnom príchode, lebo si nás on zoberie k sebe a budeme šťastní tam vo večnosti na veky.